Ahojte ľudia, u dnešného videa už sme sa dlho nevideli, takže sorry, zahrieme si Doors, klasika, veď na čo čakáme, ideme. Som dlho s vami nebol, sorry za to. Dobre tma. Chcem ísť do 4. Sme 4, to je 11, hej? Toto je ten modifikát. To je fajn. To je ako si vymyslíš vlastnú hru, takže on to musel dohrať. Jeden z nich, takže to bude teraz dobre. Jednoduché. Alebo máme? Dúfam, že to je jednoduché. Že nedal nám na to najťažšie. Lebo keď dal. Dúfam, že nedal na to najťažšie. Mám už celkom veľa coinov za tú celú sériu, čo sme nazbierali však. Som s vami tak dlho nebol. Mám aj osobitné short, že kvôli čomu s vami, no nie kvôli čomu, ale že kedy s vami nebudem. Ja nič nepočujem, ja som zabudol dať zvuk. Takže bez zvuku dneska. Dneska to bude hard. Takže dneska to bude ako vážne ako hard. Ja som zabudol dať zvuk. A teraz neviem, ako sa dá. Na čo tu idem? Proste nikdy tu nechoďte. Jeden vždy pôjde. Tak idem. Nice. 2. Dúfam, že to nie je to ťažšie. Asi nie. Tma. Počkajte. Chvíľočku. Ide. Som tu. Sorry. Už bežím. Radšej na nič nemyslím. Aha. Rýchlo. Aj postava beží, lebo na mňa zabudli. Tu nie je kľúčka. Takže na čo tam ísť, keď tam nie je kľúčka? Tma. Nie je tma. No i tam. No nemu. Fajn teda. Myslím, že teraz má ísť. Tak toto neskončí, ešte ideme jednu hru, hej? Nemusíte sa ničoho bať. Iba so zvukom. Super. Ako nebude trvať 3,5 minúty. Hej, nebude. Sorry, ale vážne nebude. Ideme predstade. Ako vždy, musím si vás nastaviť. Squad elevátor. Squad, áno. Nič sa nestalo nakoniec. Sme traja. 4. Prečo kričím? Neviem, ale vážne, ako... Nebude trvať. Toto chcem aspoň 13 minútové video. Nie 4 minútové. No, 3,5. Vážne. Ale už mám zvuk, takže ja som v pohode. Tu som si ešte mohol nastaviť iba. Poznáte ma, aký ja som rozumný. Jess?
Počkám. No, alebo nečakám. A dobre. Oni hrajú na mobile kvôli tomu tak rýchlo. To oni klikajú len. Čo ja nemám rád. Nič. A som vedel, že podieraš. Iba proste ty nepočuješ, tak nevieš, či to bolo len tak. Koni moje. Neviem, proste som smutný. Nič. A kľúče budeme potrebovať. Nič, super. Nebudeme potrebovať kľúče, super. Sviečka, moja. Aspoň dáčo mám. Teraz je Dlapková vo veľkom filme, čo to je? Kde pse? Kde? Takže keď pavúčik bude, tak... Kde si pavúčik, ty satan jeden? Kde utečie? Hneď lepšie. Už nám jeden zomrel. Ja neviem do tej tmavej, lebo tam je svetlo iba. Neznášam toto na Doors. Ale že ako to je taká hra. No, ako ťažká. No nie, ťažká. No tak to pôjdeš. A už tu nebude. Ha, mizlo. Sa bojí. Aha, berám. Haha. Dobre, on si pamätá, on dobrý. Už utekám. Dobre, utekám. Joj, mám radšej, keď utekám. Ja neviem, som sa nepozeral na dvere. Ja som sa ani nezľakol. On mi nejak z tejto tu strany, neviem. Som sa otočil a on presne po mne vyskočil. Joj, neviem, koľko sa každý zľakne, keď to je úplne také detské. To čo je? Aha. Dneska má pršať na Slovensku. Škoda. Globus. To čo bolo? Dúfam, že ráš. Hej, ráš. Koni. Nič. Ja som si myslel, že budú oči, lebo som si všimol takého ťap. Teraz nemôžu byť, vidíš? To som počul, ťap. Dobre. Pritom sme minule prežili, takže toto by som mohol dať. Ešte, nie, to už on zobral. A tu budeme iba traja, lebo iba jedna zobrala. Tak sme v tom dobrí, všetci traja. Crouch. Utekam.
Minulo sme to dali, teraz nie. Toto je ťažké. Som si raz vybral zle, ale ja neviem, ako sa to má poručovať, takže keby takto vedel, môžete to napísať do komentárov. Joj, iba jeden asi prežil. Iba jeden. Takže škoda. Tak čaute a uvidíme sa ešte dnes.